Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz, mám 5 životov, 7 napoved, žiadne platné ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba 581 bodov, to je veľa. Veľmi veľa. N znamená sever. V tej skratke české rozprávky. Hašler alebo Erben, dáme toto. Erben. Karel Jaromír Erben dal rozprávky. Ktorá hlavnú úlohu spoločne s Whitney Houston? Kevin Costner. V ktorom roku bola založená sociálna sieť Twitter? Dal by som 2005. A bolo to 2006. 2006, ako si to zapamätať. Twitter 2006. Rozhodovo najväčším štátom sveta je Rusko. OK, môže mať každý tým pri stretnutí naladí maximálne 6 hráčov. Brankár je 6. Indonézia, ktorý štát tam nepatrí? Ceylon. Nepatrí do Indonézie. To znamená anglická skratka BRB. Be right back. Budem hneď späť. Ako sa nazýva dlhý a úzky morský záliv? Fjord. V ktorom storočí objavil Krištof Kolumbus Ameriku? 1400 a niečo, tak to malo byť 15. storočie, nie? Medzi krasokorčuľácké skoky sa neradí. Wittberger, Salchow, Schulz. Kde sa nachádza Lednicko-Valtický areál v Juhomoravskom kraji? Ktorý slovenský hrad je zapísaný v zozname kultúrneho dedičstva UNESCO? Spisky. V ktorom roku začala značka Laurina Clement vyrábať automobily? Vymeniť otázku. Ktorý český král bol zvolený šlachtou? Vymeniť otázku. Doplňte čísla. 2, 3, 5, 7. Sú to nepárne čísla? Sú to prvočísla. A ďalšie prvočíslo je 23. Čo meria Scovilleho stupnica? Netuším. Ako nazýva živočích, ktorý žije bez prítomnosti kyslíku? Anaeróbny. Sú tam takéto dve večka, takže to bude 6. Pri jednom je to 5. Ktoré tradičné české remeslo je uznané ako nehmotné kultúrne dedičstvo? Vymeniť otázku. Kto vyhral ženskú dvojhru na tenisovom turnaji Wimbledon v 98. Dal by som asi Novotnú. Dám Novotnú. 98 Novotná. Teraz sú tam jedno večko, takže 5. Vypočítaj príklad. Pes krát pes plus pes je 12. Pes na druhú plus pes. P dám pred zátvorku. P krát P plus 1. Takže keď dám za P 3. 3 plus 1 sú 4 krát 3. Takže pes je 3. Psia hlava je 3. Ideme počítať, čo bude mačka. Mačka krát pes krát mačka. Mačka na druhú. 3 mačky na druhú, lebo pes je 3. 3 mačky na druhú plus mačka je 14. Keby som dal mačku dvojku, 2 na druhú sú 4, 3 krát 4 je 12, takže mačka je 2. Pes 3, mačka 2.
Mačka krát pes, 2x3 je 6, 6 tigrov plus 1 tiger, to je 7 tigrov, takže tiger musí byť 1. Tiger je 1. Tiger krát mačka, čiže 1 krát 2 je 2. V ktorej hre sa používa ťah nazývaný rošáda, šachy, fiktívna vlajka. No, dáme hlasovanie ostatných, Ečko je fiktívna vlajka. Tieto dve hviezdičky. Holandsko je známe výrobou syrov. Čo je to londýnske oko, vyhliadkové koleso, ktorý zvení vtákov má zakrpatené krídla. Kiwi. Hlavné mesto Španielska je Madrid. V akej krajine je hlavným mestom Seoul? Južná Korea. Almužna je milodar. Polčas trvá 3 čtvrtie hodiny. Koľko párov rybiček je rovnakých? Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Táto s touto nie sú. Táto s touto nie sú. Oko. Bielý pásik. Tieto dve sú rovnaké. Zatiaľ teda prvé. Táto s touto chyba pásik. Táto s touto sú také biele čiarky. A tu sú biele čiarky. Takže dve. Lebo niekedy tieto dve bývajú iné. Dve. Ktorá z vených postavní vystupuje vo večerníku Krkonošské rozprávky? Nápoveda. Anča hospodár. Dáme hospodár. Dobre. Anča tam je. Ako sa volá česká olympijská víťazka v hode o Štepom Stricová živy? Nie. Špotáková Koukalová. Dáme Špotáková. Špotáková hod o Štepom. Vieme, že toto je 9, 9 plus 9 je 18, plus 3 je 21, 2 nám zostali. 9 plus 2 je 11, takže ideme vlastne do 19, takže toto by muselo byť 4, 4. 4, 4. 3 krát 3 je 9, koľko nám tam zostalo? Ešte raz, 9 a 9 je 18, plus 3 je 21, 2 nám zostali. Dve nám zostali. Takže tu máme 9. Plus 2 je 11. Len keby to šlo iba do 19, potom by iba 1 zostal. Tu musí zostať viacej. Takže 11. Až do 29 to sa dá. 11 do 29 to by muselo byť 9, 9. Tak to aj musí byť, aby zostali dve. Chybné tvrdenie Alfredovi Nobelovi. Narodil sa vo Švédsku, to asi ja. Zomrel v Taliansku, vynašiel dýma. Neviem, či zomrel v Taliansku, zistíme si to. Chybné tvrdenie, žil v 20. storočí. Môže je chybné tvrdenie? Dobre. V ktorom hokejovom týme NHL ukončí Mark Messier svoju kariéru. Využijem napovedu. New York Rangers. Aký je výsledok? Okno 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 okien a tu máme 12. 6 plus 12 je 18. 18 okien plus strom 1, 2, 3, 4 plus 4 stromy krát mračná sú tie 4. 3 krát 4 je 16, plus 18 je 34. Seriál Sex v meste New York.
William Shakespeare napísal divadelné hry, ktorá z menovaných nie je jeho Sluha dvoch pánov. Ešte mám asi 15 minút, ak ma nikto nevyruší. Hral hlavnú mužskú rolu vo filme Prekliatý ostrov. Vymeniť otázku. Viera Časlavská, moderná gymnastka, športová alebo moderná? Športová gymnastka, nie? Ktoré číslo chýba? Tak, aký tu je vzťah? Keď to sčítam dokopy, vychádza to? Vychádza. Takže, 41 nám za to odčítuje. 78. Keď to odčítam, keby som dal 10 je 68 a potom ešte 6, to 16. Dobre. Podľa indícií žiadne číslo nie je správne. 7, 3, 8. Ani 7, ani 3, ani 8. Jedno číslo správne na špatnom, jedno číslo správne a na správnom. Tá šeska to nemôže byť, pretože by musela byť správne tam aj tam. Takže nemôže to byť ani šeska, ani osmička, takže dvojka. Končí to na dvojku. Máme viacej možnosti? 0, 4, 2. Inú možnosť nemáme, tak to musí byť toto. Aliaška Patrik USA. Marečko, podajte mi pero. Ako vo vedy je muži, že... Ideme to roztočiť. Pokračovať, pokračovať. Takto, takto. Hore Blaník, čakajú bajení rytieri. Najvyššie pohorie sveta je v Ázii. Medzi zvaracie metódy nepatrí nápoveda. Moktik. Dáme mok. Ktorý štát je na prvom mieste podľa počtu obyvateľov? Mala by to byť Čína. Ktoré známe kapele vystupovala Victoria Beckham, Spice Girls? Sardínia patrí Taliansku, nie? Ktoré číslo bude na vajíčku s otáznikom? Všetky dávajú rovnaký súčet. 2 a 9 11. 15, 21 a 29. Tak oranžových je 29. Pozrieme si zelených. 7 a 8 je 15. A 6, áno, aj zelených je 29. Takže musí byť 29 aj fialových. 8 a 2, 10, 15, 21, 8. Z ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia? Podľa názvu by to malo byť Taliansko. Manželka britského princa Williama, Catherine. Roztáčame rondogo. Vypijem si kávu. Zastavujem. Tu len život môžem stratiť, pretože mám plný počet. Pyšná pršeň princezna. To už parazí bolo, že by Božívoj Zeman. Áno. Ktorá časť domina chýba? Tu v rohu. 1 plus 2 sú 3. 1 plus 5 je 6. 5 plus 1 je 6. Tak by mi to išlo. A tak to aj je. Život som nestratil. Tradičná česká značka traktorov Zetor. Richterová stupnica, to bolo tuším za metrasenie. Najstaršia česká univerzita Karlova. Aký druh stromu je v českých lesoch najobvyklejší? Smrek obyčajný. Ktorý herec je zahral škriatka Grinča? Jim Carrey.
tým Pelišky Žebejk.